manželka je stade, ja som o 3 km ďalej. Ako v pohode sme prišli, vidíme pekné vystúpenie. Počasie takisto praje zatiaľ. Takže pôjde. My sme prišli z Drienice a tu sa nám veľmi páči, nie sme tu prvýkrát, máme tu aj kmotrovcov, takže tu chodíme častejšie. Super, parada. Parada, niečo mu nechyba. Pecka. Ja prišiel len tu, 200 metrov zo spodu. No a stále pozriem, bo blízko, nie? Tak nám sa páči, viac je to, by som povedal, asi pre deti. Mám tu 9 deť, nie môj, vnúčat. Veľmi pekne, sme spokojní, sme tu s deťmi. Organizujeme tu akciu Deň hradu, je to 11. ročník, sú tu nejaké atrakcie pre deti, pre dospelých, každý si tu určite nájde svoje. Sú tu rôzne atrakcie pre deti, maľovanie na tvár, kone a veľa iného. Vyrábam drevené hračky, mám tu nejaké atrakcie pre deti, hrady, zámky, napríklad takýto drevený kolotoč. Konečne rodičia majú čas na svoje deti a deti sú šťastné, že ich môžu povoziť rodičia. Môžu si tu vyskúšať tie šermiarske súboje. Deň hradu plavec sme začali robiť pred 11 rokmi a súviselo to s tým, že sme začali opravovať hrad. Obec nemá toľko finančných peňazí alebo prostriedkov, aby dokázala financovať obnovu hradu, pretože sa každoročne zapájame do projektu Ministerstva kultúry. V podstate ten projekt bežal 10 rokov a teraz tento rok je prvý, kedy ten program výrazne mešká. Takže my napriek tomu, že žiadosť sme podali v termíne v novembri 2023, doposiaľ nevieme, či naša žiadosť bola schválená. Podobná situácia na ďalších 19 hradoch na Slovensku. Obec má veľký záujem o to, aby sa tento hrad opravoval. Snažíme sa tých turistov sem prilákať. Momentálne projektujeme veľký investičný zámer, ktorý sa týka takého už turistického alebo informačného zázemia hradu, kde by boli objekty stavebné, kde by mala byť virtuálna realita, 3D obrazovky, čiže ten hrad by mal byť prístupný aj pre imobilných návštevníkov. Takže uvidíme, či sa podarí opäť naštartovať obnovu hradu. Tu na napriek tomu obec zobrala na seba to riziko, že začne z vlastných financií. Každú chvíľu očakávame, že ministerstvo povie, že aj tento rok plávež môže pokračovať a hoci sezóna je v podstate za nami, pre nami je možno september na murárske práce, takže toto je našim cieľom, využiť to maximálne a obnoviť aspoň časť paláca, čo je najstaršia časť hradu. Malo by to byť sociálne zázemie, parkovisko, taktiež aj nejaké street foodové občerstvenie. Čiže ten hrad by mal poskytovať ten produkt cestovného ruchu, by sa mal využívať nie len v lete, ale už počas celého roka. Predbežný plán začatia prác, ak bude všetko schválené, ak to prejde, je rok 2026.